Ale vy ste tú vojnu podporovali všetci, ako ste tu. Ktokoľvek povedal, že mier, tak bol zradca. Podporovali ste písanie po chodníkoch, všelijaké hlúposti. Ale dnes stojíme pred otázkou, ako budeme hodnotiť obsah tejto mierovej zmluvy, ak sa podpíše a bude viesť k okamžitému zastaveniu palby na obidvoch stranách. A ja budem túto otázku otvárať, dámy a páni, a hlavne sa budem sa pýtať, poprvé, 177 miliárd eur poslala Európa na Ukrajinu počas doby trvania vojny. Koľko z toho ukradli Ukrajinci? Koľko z toho bolo predmetom korupčných škandálov? Teraz sa znovu žiada od Európy, aby našla ďalších 140 miliárd na nasledujúce 2 roky. Máme povinnosť posielať na Ukrajinu ďalšie peniaze, ak vieme o obrovských korupčných škandáloch v tejto krajine a nemáme ani pretuchu, koľko z tých 177 miliárd eur skončilo v súkromných vreckách. Preto s okamžitou platnosťou podporujeme myšlienku mierovej dohody. Preto mi dovolte, aby som pre slovenskú verejnosť, pretože nie každý má možnosť hneď všetko vidieť, zopakoval podmienky, ktoré navrhujú Američania ako mierovú dohodu. Poprvé, Ukrajina nikdy nevstúpi do NATO. Koľko ste kričali? Aký som ja zradca, keď tvrdím, že Ukrajina nemôže ísť do NATO. Ale dnes to hovoria Spojené štáty, tak ste samozrejme všetci ticho. Nesmie sa ďalej rozširovať NATO. Dobre počúvajte, nesmie sa ďalej rozširovať NATO. Koľko ste sa nakričali, keď som povedal, že Rusko bolo oklamané pri rozširovaní NATO a to bol jeden z dôvodov, prečo došlo k vojenským aktivitám. A teraz počúvajte o územiach. De facto uznanie Donbasu, Luhanska, Krymu. Dokonca Donbasu celého, vrátane územia, ktoré dnes ešte kontroluje ukrajinská armáda, čo je asi 20% územia v Donbase. A pokiaľ ide o územia, kde ešte prebiehajú momentálne boje, tak je to Cherzon a Záporožie, tak tam sa skončí vojna na línii, kde sa stretávajú obidve armády. Ďalej je to postupné rušenie sankcií voči Ruskej federácii. Veď ste ma tu upalovali, keď som hovoril, že sankcie nemajú žiadny zmysel. Tu sa hovorí v mierovej zmluve o rušení sankcií voči Ruskej federácii. A to je nič, pretože ak sa pozrieme ďalej, tak musím povedať, že dohody, ktoré sú na stole medzi Ruskom a Spojenými štátmi v oblasti mierovej dohody s Ukrajinou naznačujú, že príjm budú zohrávať tieto dve krajiny a Európska únia bude postavená prakticky úplne mimo.